Ďakujeme, že nás sledujete. Ak nechcete, aby vám unikli ďalšie nové videá, kliknite na odber. Čo vám napadne, ak poviem slovo voda? Mnohí z vás povedia moria či oceány. Iní zase životné prostredie organizmov či nevyhnutná podmienka pre život rastlín a živočíchov. V biológii ste sa už naučili, že voda je domovom mnohých rastlín a živočíchov, od tých jednobunkových až po tie mnohobunkové. Určite ste si spomínali črievičku, meniavku, lekno biele, žaburinku menšiu, či pstruha alebo kapra. Voda sa nenachádza iba v okolí organizmov, ale aj priamo v nich. Voda je veľmi dôležitým rozpúšťadlom pri rôznych metabolických procesoch v organizme a preto je súčasťou tiel rastlín a živočíchov vrátane človeka. Telo mladého človeka je tvorené približne 70% vody. Stárnutím organizmu sa toto číslo zmenšuje. Aj keď sa zdá, že je to veľké číslo, existujú živočíchy, ako napríklad medúza, ktorej organizmus obsahuje vyše 90% vody. Voda má veľmi veľký význam pri trávení, keďže sa v nej rozpúšťajú rôzne zložky potravy, ako napríklad vitamíny či minerály. Taktiež sa podieľa na vylučovaní škodlivých látok z tela pomocou vylučovacej sústavy. Vodu potrebuje okrem iného aj náš mozog. Preto ak vás začne bolieť hlava, porozmýšľajte, či ste pili dostatočné množstvo tekutín. A koľko je dostatočné množstvo? Pitný režim sa vo veľkej miere odlišuje od veku, telesnej hmotnosti, zdravotného stavu či fyzickej aktivity. Odporúčaná denná dávka tekutín je 35 ml na kilogram hmotnosti človeka. Všimnite si, že som použil pojem tekutiny a nie voda. Keďže do denného príjmu tekutín nie je zahrnutá iba voda, ale aj rôzne čaje či polievky. Číslo dennej dávky tekutín je však orientačné a závisí už od spomínaných faktorov či teploty ovzdušia. Vodu je vhodné piť po malých dávkach a skôr do poludnia. Z hľadiska zdravého životného štýlu si treba dávať pozor na prijímanie tekutín s vysokým obsahom cukru. Niektoré nápoje obsahujú až 100 g cukru na 1 liter tekutín, čo je veľmi veľké číslo a takéto tekutiny neuhasia náš smet. Pitie takýchto nápojov spôsobuje vznik obezity. A koľko by sme dokázali vydržať bez vody? Presné číslo nemáme k dispozícii, ale udáva sa, že človek vydrží bez vody 2 až 7 dní. Voda zohráva veľmi dôležitú úlohu aj v poľnohospodárstve, v priemysle, v energetike, ale aj v každej jednej domácnosti. Do komentárov nám napíšte, kde vo vašej domácnosti využívate vodu vy. Tak si to zhrňme. Voda je nevyhnutnou podmienkou pre život organizmov na Zemi. Voda sa nachádza v telách rastlín, živočíchov, vrátane človeka. Voda zohráva veľmi dôležitú úlohu aj v poľnohospodárstve, priemysle, v energetike, ale aj v každej jednej domácnosti.